Takže graffiti je celosvetový problém. S graffiti sa môžeme stretnúť úplne všade, kam sa pozrieme, na stenách verejných budov, metrách, vlakoch, električkách, autobusoch, proste úplne všade. A hrozne veľa ľudí sa sťažuje na to, že graffiti znečisťujú prostredie, že podľa mňa je úplná hlúposť, pretože ho maximálne tak okrašľujú. Hrozne veľa ľudí má názor na graffiti, že to je vandalizmus, že graffiti sú hnusné, zlé, nepekné, vulgárne a proste úplne ich odsudzujú. Môj názor je ten, že určite to nie je pravda, pretože graffiti je umenie, presne takisto ako maliar dáva na platno svoje pocity a myšlienky, tak takisto to robí